Toto je veľký deň, Matičkovo 10 rokov oslavuje. Teší nás vaša priazeň, preto vás jeden z nás denne pozdravuje. Roky letia ako voda, ako by sme začínali len včera. Neosláviť to bola by škoda, veríme, že bude slávnostná večera. Matičkovo je pre nás veľký domovom, či vydrží je aj na vás, ak nám priazeň zachováte. Nenápadne sa pýtam, ste už našim sponzorom. Verím, že v stychu nás nikdy nenecháte. Nech žije Matičkovo, časom zas naše trafené akcie budú zabávať vás. Druhé 10 ročie, aby ešte lepšie ako prvé bolo. Veď máme najlepšieho admina, len mu dajte čas. Nech žije Matičkovo.